Vlastní vaša firma jeden alebo viac počítačov? Tak práve pre vás je určená služba Audit bezpečnosti informačného systému. Určite máte vo vašej firme zamestnanca alebo externého subdodávateľa, ktorý sa stará o počítače a výpočtovú techniku. Na základe čoho veríte, že svoju úlohu vykonáva správne a vaše údaje v elektronickej forme sú v bezpečí? Máme pre vás riešenie. Nezávislý a odborný audit od certifikačného orgánu QS-Cert. QS-Cert vyvinul vlastnú originálnu, v praxi overenú metodiku, za pomoci ktorej systematicky preverí všetky potenciálne riziká, ktoré hrozia vášmu informačnému systému a zhodnotí, do akej miery ich máte zvládnuté. Pomenuje prípadné problematické oblasti a ich závažnosť vyjadrí rizikovým číslom. Na najzávažnejšie riziká navrhne opatrenia na ich redukciu. Celý audit bezpečnosti informačného systému vykonávajú experti QS-Cert, ktorí sú vyškolení na techniku výkonu auditov a zároveň sú IT špecialistami. Audit sa zameriava na oblasti ako sú zálohovanie dát, antivírusová ochrana, nastavenie prístupových práv, havarijná pripravenosť a iné. Súčasťou auditu je tiež vykonanie penetračných testov, čo znamená, že auditori nasimulujú útoky na váš informačný systém cez internet a cez lokálnu sieť. Zisťuje sa, či dokážu preniknúť až na vaše servery a do interných databáz, a teda či sú tieto dostatočne ochránené voči útoku hackerov. V prípade záujmu vám QS-Cert ochotne vypracuje cenovú ponuku, prípadne aj osobne odprezentuje konkrétne metódy a výstupy auditu bezpečnosti informačného systému. Pre viac informácií môžete tiež navštíviť www.qscert.sk. QS-Cert. Zabezpečujeme dôveryhodnosť.